Myslím. Budem o tom s pánom riaditeľom hovoriť samozrejme, a ja to riešim už dlhšiu dobu, takže verím tomu, že nejaké riešenie nájdeme. Nemám teraz presné čísla, ani by som tu nerad špekuloval o týchto veciach. Možno som chcel podať pár slov k rezidentskému štúdiu, ktoré teda je komunikované spôsobom, že sme niečo zrušili. Chcel by som to uviesť na pravú mieru, alebo teda tieto špekulácie vyvrátiť. Zrušili sme jeden termín pre pediatrov v februári, ktorý aj tak za posledných 9 rokov fungovania štúdia tohto typu nebol využívaný. Potrebujeme celý ten systém prenastaviť a upraviť tak, aby bol výhodný nielen teda pre nás ako ministerstvo zdravotníctva, ale aj pre samotných študentov, ktorí v tom štúdiu budú pôsobiť, a samozrejme aj s ohľadom na efektívne využívanie prostriedkov štátneho rozpočtu. V pláne legislatívnych úloh je úprava tohto rezidentského štúdia. Chcel by som všetkých ubezpečiť, že znovu v októbri ho spustíme. Samozrejme po odbornej diskusii, či už s lekárskymi fakultami alebo odbornými spoločnosťami, aj na ich podnet to bolo v tomto februárovom termíne pozastavené. Takže to rezidentské štúdium bude fungovať ďalej. V októbri bude štandardným spôsobom pokračovať po úprave, na ktorej budeme či už na ministerstve alebo s kolegami odborníkmi pracovať. Takže rezidentské štúdium bude pokračovať ďalej. Vypadne iba jeden termín teraz o februári, kde za posledných, opakujem, 9 rokov sa sumárne prihlásilo 35 ľudí. Minulý rok to bolo 5 ľudí. Takže rezidentské štúdium, opakujem, bude pokračovať v októbri štandardným spôsobom po úprave celého systému tak, aby bol výhodný pre všetkých a spĺňal požiadavky celej odbornej obce. Ďakujem pekne. Pán minister, ešte v tej univerzitnej nemocnici plánuje nejak ministerstvo zdravotníctva zasiahnuť, pomôcť? Prisa, že až polovica personálu nevyužila stabilizačný príspevok. Áno, túto informáciu mám. S pánom riaditeľom sme v intenzívnom kontakte, takže zatiaľ nemám indikované, že by došlo nejakým hromadným odchodom, ale samozrejme, vzhľadom k tomu, že začína fungovať nemocnica Bory, alebo začne v nejakom režime, zatiaľ nevieme, ako, máme ešte podanú žiadosť v princípe o zazmluvnenie, takže budeme to riešiť, keď táto situácia bude na stole, ale verím tomu, že k nejakému výsledku sa dopracujeme tak, aby zdravotná starostlivosť pre pacientov nebola ohrozená. Ďakujem.